Si dnes vypočula ďalší rozsudok. Doživotný trest, ktorý hrozil jej a ďalším dvom obžalovaným, nakoniec nepadol. Vo väzení však zostanú poriadne dlho. Podľa obžaloby zavraždili Bratislavčana Viliama Andrášika, motívom bol jeho dom s pozemkom. Padali vysoké tresty, traja zo 6 odsúdených si vypočuli verdikt 25 rokov. Podľa rozsudku vraždili títo dvaja muži, jeden Andrášikovi lanom okolo tela obmotal ťažké závažia, druhý ho sočil rovno do nádrže. Muž nemal žiadnu šancu, 60 kg železa ho vtiahlo pod vodu. Odsúdený s prezývkou Mamba vraždil však už tretíkrát, doživotiu sa vyhol. Zdá sa mi neadekvátne, aby človeku, ktorý bol usvedčený z 3 za závažných zločinov vraždy, bolo mu so súhlasom prokurátora ukladaný trest iba v úvodzovkách iba na 25 rokov. Za poskytnutie pomoci pri vražde starého mládenca odsúdili aj Zuzanu Znamenákovú. Pôvodný 16-ročný trest jej zmenili na 25 rokov. Klientka popila spáchanie skutku, sa aj za vinu a preto podala odvolanie. Len s podmienečnými trestami vyviazli Bratiansky súd. Priznali, že Andrášika v noci vytiahli z postele, fingovali policajnú akciu, autom ho z Bratislavy odviezli až k Bytči. Prokurátor odchádzal zo súdu spokojný. Rozsudok pokladám v podstate za zákonný a zatiaľ si necháme priestor na prípadné možné odvolanie. Odsúdení s 25-ročnými trestami nesúhlasili, odvolali sa a tak o nich bude ešte rozhodovať Najvyšší súd. Z Banskej Bystrice Katarína Juríčková, televízia Joj.